Uvažujme posledný problém. To bude taký, v ktorom nielen koncový čas, ale aj počiatočný čas sa môžu meniť. Čiže neviem, kedy skončím a neviem, kedy začnem. Áno? Čiže problém štúdia je problém s otvoreným koncovým časom. Áno, iba neviem, kedy skončím. Hej, optimalizovať. Čiže neviem si teraz vymyslieť. Mám príklad, ktorý je na problém aj so začiatkom, ale nie je to časový, ale priestorový. No. Takže uvažujme, že budeme opäť minimalizovať funkciu xf a tf, čiže koncový čas je voľný. Ale uvažujme teraz, že aj počiatočný čas je voľný. Áno, čiže vieme, že platia diferenciálne rovnice, ale nevieme, kedy začali. Čiže nejaká funkcia bude medzi x0 a t0. Čiže nevieme, kedy začať a koľko to asi bude, ale vieme, že medzi nimi bude nejaký vzťah daný. A nevieme, kedy skončíme. Čiže bude existovať nejaký vzťah medzi koncovými stavmi a časmi. Čiže opäť nejaké mierové riešenie. Čiže ide mieru milovne sa tváriaca odpalovacia raketa po ceste, hej, a sleduje, kedy dostane povel, aby teda vystrelila, a po tej ceste ide, takže nevie, kedy vystrelí, musí vyrátať, že kedy vystrelí, v ktorom čase, bo môže ísť aj ďalej, neskôr to môže urobiť a nevie, kedy trafí. Dobre, takže ako budeme pokračovať? Pán Baluch by vedel. No schválne, Adam, či teraz napíšete správne G. G? Čo je to? Pomôžte mu. To je fi, hej. Čiže fi. Čiže dnešok bude ten deň, čo ste sa naučili niektoré písmená gréckej abecedy. Dobre, ni transponované krát. Čo to je ten Poseidon? Ten trojzubec? Psi. Dobre. Áno? Nie. Alebo ešte teda plus ni. To ni už máme. Ni už máme. Povedzte nejaké funny Greek letter. Plus. Jak sa? That's not funny. Dajme tam ksi. Posledný diel Big Bang Theory. That's not funny. Áno, presne tak. On povedal, tuším, gamu, chudák hráč, no. No. Čo je toto zas, čo? Teta. X0, T0, hej? Dobre. Sú rozličné tety. Jedna je nejaká takáto a jedna je takáto. A toto je tuším veľká, to je malá. Dobre, a háčko? Háčko, tam sa nič nikdy nemení. Háčko ostane konštantné. Tož, pane Hrábie, Gečko. Tam toho bude teraz. XF, TF, X0, T0 a ešte nijak si, nutím vás to vyslovovať. Tak, áno. A háčko to ostane také ako vždy. Funkcia tých štyroch kamarátov. Takže
Ječko bude to isté, čo vždy. G plus H minus lambda transponované X derivované. Nič nemeníme. No ale teraz, keď to začneme, pán Jenčík sa už teší na svoju úlohu. Hej. DJ sa rovná. Počúvam, takže tento. Aha, G podľa XF. Podľa XF. Krát DXF, áno. G podľa TF. Áno. DTF. Dobre, už nemusíte hovoriť ďalej, píšte. Parciálne G podľa X0 DX0 plus parciálne G podľa T0 DT0 plus parciálne G podľa Ni DNi plus parciálne G podľa Xi DXi. Prvý. Dobre, takže plus. No a teraz prichádza tá nemilá chvíľa, lebo čo sa tu zmenilo, je, že už aj to T0 sa hýbe. Áno, prvý, šiesti, dva, štyri, šesť, hej. Aj T0 sa hýbe. Čiže, pán Páleš, čo teraz urobíme? Ako bude vyzerať variácia tohto celého? Čiže najprv... Tá prvá časť bude teraz vyzerať ako? Čiže čo je tá naša podintegrálna funkcia? Čiže to je to anonimus lambda dx. Áno, derivované. Takže, to bude tá podintegrálna funkcia v koncovom čase. Hej. Čiže bude to htf minus lambda transponované tf krát x derivované tf. To celé vynásobené čím? DTF, áno. Viete čo, ja to už rovno roznásobím, čiže dám sem DTF minus lambda transponované TF x derivované TF krát DTF. Dobre, ďalej pán. Ale čo tam bude? Mínus. Teraz ideme robiť to isté dole. Čiže tam bude H v čase T0 DT0. Áno. A posledný. Čo tam ešte ostáva je tento člen. Nezabudnime, že to je mínus, takže plus lambda transponované T0 x derivované T0 DT0. Dobre, a ostáva nám podintegrálna funkcia, čiže plus integrál, už s pevnými hranicami, T0, TF, a v ňom bude, počúvate, tá podintegrálna, tá bude stále rovnaká, a v nej bude posledný člen, bude čo? Posledný člen tam bol to minus lambda dx derivované, že? A ten sa zase bude rozkladať ako splávny chemický prvok na 2. A čo z neho teraz vyjde? Čiže pamätajte, ako to tam bolo, tam to vyšlo, že to bolo lambda dx v intervale T0 až TF, áno? Toto tam bolo. Ale vždycky sme to T0 sme zrušili, pretože bolo konštantné. Teraz už nie je. Teraz už je hýbajúce sa. Čiže vždy tam bolo minus lambda TF krát variácia X v čase TF. To tam bolo vždy, keď sme ho tam... No vždy. Ale teraz ešte bude, odčítame od neho tú dolnú medzu. Čiže plus lambda T0 krát delta X T0. OK. Či hokej.
Áno, čiže z toho posledného, ktorý nám ostal per partes, sme teraz vyrobili dvoch. A čo nám tam ostalo, bol potom už iba integrál, ten normálny, v ktorom bolo parciálne h podľa x plus lambda derivované krát variácia x plus parciálne h podľa u krát variácia u to celé dt. Ktorý? Aha, tento, hej? Áno. Čiže ostatok tam, zbytok je rovnaký, jediné, čo sa zmenilo teraz, je toto. Čiže v tejto časti odvodenia bolo toto a toto oproti tomu problému s voľným koncovým časom. Ostatné ostali rovnaké. Dobre. Všetci ostatní boli zrušení, vymazaní, čokoľvek. A čo sme s tým potom ďalej robili? Sme si povedali, že toto tu a toto tu sa skamarátia, že? A že x derivované dtf plus variácia x, že nám dá totálny diferenciál x. Ano. Čiže títo dvaja sa budú kamarátiť a pochopiteľne, že aj títo dvaja sa budú kamarátiť. To isté aj pri T0 urobíme. A teda dokončíme, keď to dokončíme a začnem to rozpisovať, tak čo mi ostane? Parciálne g podľa xf, to je tento člen, a potom tu budú títo dvaja, čiže mínus lambda, niekde mi tu chýba transponované tf, krát dxf, Potom bude parciálne g podľa x0, to je tento člen, a ku nemu bude plus tento druhý člen, čiže plus lambda v čase t0 dx0. Dobre, to boli stavy, teraz skúsme časy. Časové sú tento, čiže plus parciálne g podľa tf. A druhý časový je, kdeže je druhý časový dtf? Tu je Hamiltonian, hej? Hamiltonian plus h v čase tf dtf. OK, v začiatočnom čase bude parciálne g podľa t0. To je tento. A mínus začiatočný Hamiltonian dt0. Títo nijaksy tí už dávno odišli. Toť si ho. Plus integrál parciálne h podľa x mínus plus lambda derivované variácia x plus parciálne h podľa u variácia u dt. Čiže mali by sme tam mať teraz, ak som sa nepomýlil, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť členov. Dobre, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť členov. A teda, aké sú nutné podmienky optimality? Nutné podmienky optimality môžeme teraz písať. To bolo rýchle, že? Sa ospravedlňujem. Tu je to ešte na tabuli. Nie, to už je ten výsledok. Medzi týmto slajdom a týmto slajdom to bolo.
nezaznamenané. Zima. Takže podmienky optimality. Diferenciálne rovnice sú jasné, ako vždy. X derivované sa rovná F a lambda derivované sa rovná minus H podľa X. Ďalej máme počiatočné a koncové podmienky, čiže teta rovná sa nule a psi rovná sa nule v jednom a druhom čase. Vieme, že Hamiltonian na konci H v čase TF sa rovná minus G podľa TF a H na začiatku sa rovná G podľa T0. A vieme podmienky pre lambdy, to znamená lambda na konci sa rovná G podľa XF a lambda na začiatku sa rovná minus G podľa X0. Čiže to sú podmienky optimality pre takýto, pre takto definovaný problém. No, čiže potom tam mám ešte nespojité riadenie, tak uvidím, či to budem robiť na budúce, alebo či už na budúce, ako pôjdeme ďalej. No a mám tam ešte jednu poznámku, že takýmto spôsobom pomocou tohto problému môžeme riešiť aj problém parametrov, ktorý sme si robili predtým, a to veľmi jednoducho, keď si zadefinujeme nové stavy, keď A derivované, keďže sú konštantné, tak A derivované je rovné nule, ale nevieme ich počiatočnú podmienku. Čiže to je prípad, kedy máme voľný čas, voľné A0, teda A0 máme voľné, čas máme konštantný a optimalizujeme A0, aby sme vyrátali celý problém. No, takže toľko na dnes.